Zdravím všetkých, tu je George, vítajte pri novej časti na hru Mafia. Dneska zajdeme, dneska zajdeme do prístavu, kde sme zabili Sergea Morella. A táto kapitolka nesie názov, jen tak pro radosť, len tak pre nič za nič. Kto tu kašle, nech ide doktorovi. Ja tu kašlem, takže mal by som ísť doktorovi. Áno, áno, jo, pekne podaj ruky, ty vypadni s tým pohrebákom, choď tam tú mŕtvú zakopať, voláde. Umíral. Takže už nás čaká len pár misií z Mafie, tak som sa rozhodol. Čo som sa rozhodol, poviem po tomto Vincenzovi, ktorý tu čistí luparu. Jej, vám to trvá. Aha. Ahoj chlapci, tak co to bude? Dve piva. Okay. Zase oni Thompsony a je len pištol a nejaká pálka, ktorá je otrhnutá zo stromu v vode. Díky. Díky, Vincenzo. No super. Takže som sa rozhodol, že dokončím túto mafiu, takže teraz budem robiť len mafiu. A keď dokončím mafiu, tak uvidíme, čo dáme. A tak. Inak, sorry za môj hlas, trošku mám niečo s nosom. Som budem chorý, ale liečím sa ako tak, no takže malo by to byť poho. Zase tu hľadaš šroby. Kde máš šrob? Ináč, ja som tu raz sa snažil ten šrob som sa tu snažil raz hľadať, ale nenašiel som. Takže, tak. No poďme, daj nám to auto. Ty kde ideš? Ralph! Ja ho mám. No, nazdar, no. Hoši, mám tady pro vás nieco drobek väčšího. Cadillac. Yeah. Jo, ten se mi líbí. Vypadá se slušne. Jdete, takhle se do nej dostanete. Áno, ako vždy. Strčíme drôtik do zámku a ide to. Jo, to zvládnem. Děkujem, Ralf, tohle zatím zvládnem. Není záč. Teraz to, no. Už som si myslel, že to neotomkne tento náš Tomas. Je v civile, v civilnom obleku. V takomto obleku bol v prvej a druhej misii. Ďalej už asi ani nie. No, samé, počúvaj. Choď do školky hrať pešek okolo. Tak, ideme na doblúmené místové Works Quarter. No, super. Áno, ideme na to místečko. Jo, vysadíme tam samíčka, no. No, tak, ideme teda tam. A čo vám poviem po ceste zas? Vo Far Cryke som sa pýtal, nože, aké hry, teda akú hru by ste ďalej chceli, aby som točil. Zatiaľ tam nikto nenapísal, čo mi až taký problém nerobí, pretože aby som si sám určil nejakú hru, keby, to je vedľajšie. Ale mám novú hru a nepoviem vám, čo to je za hru. Budem na ňu asi točiť let's play, dúfam, že to nebude sekať, ale čo som trochu hral, tak to išlo v poriadku. Takže buďte napätí, určite je to, určite budete, no, niektorí možno prekvapení. OK, je to tak. Tohle je ideálne. Jo, stará nejaká štvrť. Když už sme tady takhle spolu, chtiel som sa vás na nieco zeptat. Keď sa doserem, mám si vytrť aj zadok? Áno, Pauli, máš. Dobre, ideme. Musíš si aj zadoček pekne vytrieť, lebo potom ťa bude svrbieť a budeš mať hlisty, nie hlisty, asi aj hlisty, neviem. Dobre, o takých veciach, prepáčte, ak zrovna jete svoje jedlo, tak sorry, že som začal takú tému. Ale môžem ti, vieš čo, tvoju rýchlosť. Tak, dáme drifta. Nedali sme drifta, minuli sme si život.
jeden. Ach jo, no bez tej hudby, no, to je také, také onaké. Ale tak, nevadí. Zase dvojčata sú v električke. Ach jo. Zase rýchlo, choď volade. Choď čistiť doma záhradu. Volade, nepískaj tu na mňa. No to sa nám dobre uložilo. Nejaký nákladňák a budeme ho sledovať. Na vhodným míste mu vieť do cesty a vezmeme si, co potrebuje. Keby som náhodou zomrel a load nemá to tu, tak narazím do toho krovia. No, tak pozrieme si, ako sa vyberá mýto. Tam, títo dvaja. Čau, Števo, no počuj, daj mi občiansky a tieto papiere od auta. No, dobre, ukáž. Dobre, môžeš ísť. Takže takto sa bere mi to. Nie, samozrejme, neviem, jak sa bere mi to. Som si len takú scénku vymyslel. Dobre, ideme, no. Atlantic Export. Čo, Ne, ja to nepoviem. Ne, on... Ty vole. Pekne nás obišol. Chcel som povedať, že do Atlantického oceána s tým ide. Ten sa mi trošku jazyček zaplietol. Ideme. Vojdeme mu do cestičky. No. Dobrý Pauli, dobrý. Ale. Stop. Stoj ty. Mne na pokoji. Ticho, musíme mu vzít doklady. Naval doklady a nic se ti nestane. No, dávaj. Nic sa ti nestane. Ale... Ne! No tak som to nejako zvládol zase, ano. Samozrejme vypadla mi hra. Čo iné by sa mohlo stať. Trošku to zase musíme ubrať, tieto vozidlá naše slávne. No a sme v prístave, poznáte to tu určite, však Sergio Morello, jaj. Dobre, tuto zaparcujeme na kladiak. Čajočky, trošku tiško prosím. Trošku, áno, tak sa mi to ľúbi, trošku, áno. Rušite ma, no. Ja sa tak nudiem, no. Skôr si zimport, to sú tie naše bedne. Ja sa to gnudiem, no. Poď sem! No, čo chceš? Kampák, co si tady poflakuješ? Dnes se nám hodí každá ruka. Potřebuju, aby som nestáhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Já si teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Ano, pane. Jistě, pane. Yep. Mal som s ním ísť asi trošku ďalej. Aby som mal nejaký náskok. Nuž, musíme to dať. Ja mám vždy pri tejto misie také stresy, že... Ach... Tretia bedňa musí byť vždy, keď ide jen to autíčko. Takže sme na tom dobre. Trošku budeme... Ale chcem zobrať bedňu. Nechcem zobrať dve bedne. Toľko neunesiem. Bo... Málo pracujem, mám... Malý výkon v rukách. Tak, to kanadské whisky. Daj to tak, daj tak. Dobre. Dal to tam, dobre to dal, no. Tak. Okej, ešte tri. Ešte tam šti, ešte si ho vytras. Ešte si ho, ja neviem, čo si tam s ním robíš ešte, ale to musím na to, naložiť. Stresy. Adrenalin stúpa. Neviem, jak to je ďalej. Nejde zatiaľ. Nejde. Ešte dve bedne. Ešte nechod. Neviem, asi som ho videl. Ešte jedna. Prosím. Dobre. Akurát ide. Fajnovo. Je to fajn. Dobre, budem to tu spívať. Hello, I have a bedni.
Tak, ideme von. Z tohto přístavu. No. Ale propustku, no. Však ja viem. Spodné prádlo mi kázali zobrať. No tebe asi tak anjel svety pomôže, vieš. Ten má brokádu. No tak to pozor. Koľko sa nejaká zima mi je. Si musím dať sveter potom. Poškození. Zatiaľ žiadne poškození. Jedine čo máme je defekt. Máme defektík a fizli pred nami, však prečo nie? Prečo nie? Tak to doprava za... No, ale... No, co? Sám si. Dobre, takže ideme tuto za Paulom a Samom, ktorí tam fajčia už. Majú dve kravičky cigaret vyfajčené. A my tam máme ísť naspäť. So dead. Ale už pália, už nevydrža. Trošku ešte, no, dobre. No, tak sa mi to ľúbi. Áno, ten mi do cesty vôjde, jak najväčší, je mi, ne, kde... Chodili vôbec oni do školy? To som prvýkrát tú hlášku počul. Jeden, dva, jajajaj. Nestřílej, a hodnej. Tak. Áno, a ešte Fizzle tu je. Kill him. Tak. Všichni sa tam za chvíľu zajdeme. Ideme do sa... Jej, skáčeme z jedného mesta do... Tak tu nikto není. Bože, ide si takto. Nenikto jen toto. Pauli, trošku exploreruješ. Jedeme. Som tu nejaké talianske pesničky počúvajú. Však to aj vyzerá na tú štvrť. Uhni Samuel. To je Sam. Ale je to... Vlastne to je jedno. Zase Fizzlit. Vy čo dneska máte? Týždeň hliadky alebo čo? Ja pekne jazdím, ja mám dobré vodické skúsenosti. Tak momentálne mi teraz ma napadlo. Písal mi jeden užívateľ YouTube, no tak to nazvem, že či budem potom natáčať. Kurňa, ty to mi tam do reči skočia. Ja som prinosil aspoň tunu beden a všude okolo pritom bola spousta chlapkú s bouchačkami. Niekto to udělat musel a ty seš z nás nejmladší. Sam má dobrý nápady. Jo, tak Sam. To je hajzel ten Sam. Takže příště vám na to seru, kamarádi. Ten náklad já budeš vykládat ty. Já už na žádnou z těch peden ani nesám. No to se ještě uvidím. Dobré, takže písal mi jeden, že či by som potom natočil Mafiu 2. Neviem už... som to asi raz hovoril, ale nepamätám sa, tak poviem to, že ako budem ju natáčať, chcel by som, ale momentálne nemám na ňu počítač. Vlastne ide mi, ale strašne mi to seká. A ešte keď do toho zapnem nahrávanie, no tak viete si to predstaviť. To ja na 5 FPS nebudem točiť. Tak, mal by som mať nový počítač, alebo neviem, uvidíme, čo sa ako stane, ako to vyrieším. Ale chcel by som ju natáčať. Nechcem mi sľubovať, ale bude. Mala by byť. Neviem kedy presne, asi, čo viem. Cez prázdniny letné, neviem, ako budem mať nový počítač. Uhnite. Nevytláča, tuto do taxi, no tak, ale no, ne, neprekočte ma. Poliši moji, poliši, naháňali ma po riti, to sa nerimuje, ale nevadí. Patšani, púta, pekné púta železné. Také by som chcel, aj keď neviem na čo by mi boli, pekné.
Já mám takú taktiku na vás, vystupte. Tak sa mi to ľubí, cheche. Viu, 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 viu. Patranie, ideme tam. Nejdeme do Patrania, ideme na do toho skladiska. Kde už bude koniec misíčka? Dobre. Som trošku zajoloval. Tak, tak, vytočíme pekne, ak sme sa to učili v druhej lekcii našej autoškoly. Tuto doľava zahneme, presne, značky zničíme, to je základ autoškoly. Zničiť značky. Jaj, bože, dneska pískajú už normálne už. Mi pískajú v ušiach od toho. Oh. Nabok. Uhni. No to sa ešte uvidí. No, ty si, dneska je Pauli nejaký pomalý úplne. Mu to neskoro dopína. Teraz si spomenie, že si mal dať ráno slipy nové. Ah, jo. Dobre, no, tuto zaparkujte pekne. Tam zrejme ukážku nenechám do konca. Áno, pekne cúvať, to sme sa v tretej lekcii učili. Výborne, dokázali sme to. Tak se podíváme, co sme tu dovezli za zázrak, ne? Jasne. Áno. Dúfam, že sa to cestou nejak nepomlátilo. No dobre, ty deň, to, čuš. Takže doviezli sme to, samozrejme v tých bedňach, okrem tých cigaret boli aj diamanty. Takže Salieri nás pekne oklamal. No a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať ďalej. Na dnes by to bolo asi všetko, takže ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Ak sa vám páčilo, budem rád za každý like, komentár alebo odber. Budem rád, ak budete zdieľať môj kanál, poprípade videa aj druhým. No a čo dodať, majte sa, užívajte si, čau.